Takže vítam vás pri natáčaní tohto videa o tejto smutnej kráske. Jedná sa o CZ 250 Enduro model 988.2 ročník 1974 a vlastne preto je rozobratá, lebo sme ho dojezdili len včera. Plus nejaké iné veci, čo vám poviem ďalej vo videu, čo je celkom zaujímavé a oplatí sa počkať dokonca. Takže táto motorka bola dovezená v aute, v kufri, v Kodiaku, s tým, že sa vlastne zhodila iba predná pneumatika a sklopila sa druhá sedačková rada, zhodila sa nádrž, blinkre nech sa neulámu. Motorku som začal rozoberať dneska na druhý deň. Najazd 987 mil. Ja si myslím, že odpovedá, aj keď potom vám poviem. Svetlo Aprilia, snaď v poriadku, to zistím neskôr. Prepínač Aprilia, tiež súčasťou. Tieto hlavné komponenty by mali byť všetky kompletné na tejto motorke. Čo som celkom rád, lebo viem, že zháňať to musí byť celkom čierna mora a hlavne kasička. Takže motorka bola podľa mňa odstavená veľmi dlho. Dlhé roky nešla, to sa tiež dozviete prečo. Bola dovezená z Ameriky predtým. Včera keď som prišiel, tak som skúsil ešte narýchlo rozlešiť tento vyblednutý lak, vyšicovaný. Myslím, že sa to celkom troška tu podarilo, takže to pôjde podľa mňa v poriadku. Ja z toho nechcem robiť žiadnu renováciu, mne sa páčia platinovky a táto motorka je vhodný adapt. Rozeta je tiež v dobrom stave. Tiež napovedá, že mám málo najazdené, tlmiče taktiež zadné. Vidno, že bola proste len odstavená vonku 50 rokov. Ďalej, predná vidlica tečie, ale čo som zistil, že je celkom bežné. Čo som pozeral dokumentáciu, tak by tam mali byť 3 guferá, 2 normálne, 1 opačne. Ešte som vybral vzduchový filter, ktorý vyzerá po 50 rokoch asi takto. Podľa mňa celkom v pohode. A tak treba ju celú vyčistiť ešte, ja som ju chcel vyvapkovať hneď z začiatku, ale dneska bol mraz -3 a nedalo sa to. Tak som sa rozhodol, že radšej niečo na nej porobím zatiaľ. Dobre, pozrieme si ďalšie komponenty. Tu sa nachádza usmerňovač, ktorý som vám odpojil, snáď bude dobrý. A takto vyzerá nádrž, ktorá není že ani zlom, ani v najlepšom stave. Tu je troška preliačená. Keď sa na to pozrieme, tu je troška preliačená. A myslím, že cez víčko by sa to dalo narovnať v poriadku. Akože. Ďalšia závada je na tejto krásnej nádrži. Tu niečo chýba. Tu chýba presne tento držiak. Našťastie ho mám. Budem ho musieť tam nejak privariť. Snad to neurobiť nejakú dieru do tej nádrže. Opatrne to nejak spraviť. Tu sa nachádza plast, ten je tiež vyšicovaný, ten treba tiež rozleštiť. V motorke som dostal novú sedánku, toto je stará. Tu sa nachádza celkom pekný poťah, myslím, že bude vodná. Tu sa nachádza výfuk. Je, že taký troška vyblednutý, isto budem chcieť troška dekarbonizovať, vypaliť. Možno natrieť nejakou vypaľovacou čiernou farbou. To sa uvidí. No. Ďalšou závadou pri kúpe motorky, o ktorej som vedel, bolo to, že sa nedá zaradiť rýchlosť. Chcel som to na mieste demontovať, ten kryt
pozrieť sa, v akom stave je prevodovka. No, ako to zvykom býva, posledný šrobík a z minútovej práci sa stal hodinu a posledný šrobík sa rozhodol, že sa neodkrutí. Búchali sme kladivom, aby si povolil závit, dali sme tam vedečko, tiež nepomohlo. Takže tieto úžasné ploché šroby sa radi vyžujú a presne toto bol náš prípad. Takže nakoniec som povedal pôvodnému majiteľovi, že zoberiem ju s tým, že proste je tam takáto závada. Že ja si to už doma nejako odskrutkujem. Tak jediná možnosť, jak to vybrať, bolo vybrúsiť podobný šrobovák, takú drážku z ocele, to tam potom pribodovať. Ja som si pekne blok oblepil albolovou páskou, aby mi to nezaprskalo blok, aby sa nepoškodilo. A vlastne to tam privarilo a tým teplom to aj povolilo, našťastie. Už som si myslel, že z toho zase bude nejaká dráma a budem natáčať nejaký film, nejaký horor. Našťastie to dopadlo vod. No, potom som sa rozhodol vybrať motor, tak sa vybral motor, ktorý môžete vidieť tu na pacienta smutného. Taký je troška chrumkavý, to si ukážeme. Doslova chrumkavý. S tým, že motor nikdy nebol rozoberaný, hej, podotýkam. Maximálne revízny otvor. Čo si osobne myslím. Usadil som to hlavne z dôvodu toho, že skrutky boli pekné, nevyžuté. Všetky poistné zavlačky boli ohnuté ako od fabriky. Fabricky vlastne. A tak. Takže najprv som zhodil spojkový kôš. Vyrobil som si na to taký improvizovaný sťahovačik, vlastne flexkou. A dal som si tu na takúto skrutku, vlastne tu mám druhý ten sťahovačik aj s drážkou na vidlicový kľúč, pri ktorom sa to lepšie vyberá. Vlastne funguje to tak, že tu je taký kolíček. V tomto tu, moment, si to lepšie dám. Tu je dierka v tom čape a cez deň má ísť ten kolíček, aby zatlačil tú pružinu voči spojkovým lamelám. Vlastne funguje to tak, že tu sa dá tento prípravok, týmto je otvorené medzi tú dieru, aby sa ten kolíček tam dal dať alebo vybrať. A vlastne takto sa to zapáči, tu sa dá tá drážka vodiaca a takto sa to vlastne vypáči. Hej. Teraz to nejde, lebo však mám to zhodené a táto skrutka je príliš dlhá. Čiže vlastne takto by sa to páčilo. Hej. Založí sa tam, alebo vybere sa tam kolíček, je to pekne celkom. Táto drážka tam aj nemusí byť, ja to mám len kvôli tomu, aby to pekne vodilo. Takže hlavný kámeň úrazu je táto prevodovka. Takže to je celkom v pohode, ale nemilé prekvapenie ma čakalo, keď som zbadal toto tu. Moment, si nejakú baterku zoberiem asi. Nech to vidíte. Takže normálne v tom motore je nasypaný prach, piesok. Normálne to je piesok, ak sa pozriete. Čo ma celkom zaráža, lebo prevody napríklad sú v špičkovom stave, reálne. Normálne to nemá najazdené nič. A podotýkam, toto není to hrdza ani nič, to je prach, piesok. Reálne, keď skúsim normálne takto
rukou to oprášiť, tú oceľ, tak ona je normálne, že zdravá. A to si myslím, že je hlavný dôvod, prečo táto motorka najazdila len ubojých 987 mil. Myslím, že tu má byť nejaký kolík, čo spája toto ťahlo s tou oskou. A ten kolík bude asi ustrihnutý tým, jak to niekto na silu sa snažil zaradiť rýchlosť. Teraz neviem, či to je dobré alebo zle. Hej. Motor je v peknom stave, má najazdené nič. Bude isto na generálku. Isto všetky ložiska gufera a tak ďalej. Pies vyzerá nejako takto. Volená, onici sú asi nulové. Ako od Noty. Radiaca kulisa vyzerá následovne. Tiež je zatúhla. Vplyvom asi nejakej vlhkosti. A tiež nejaví žiadne nejaké známky, že by sa nejak často radilo, zle radilo, na silu radilo. Vyzerá tiež ako nová. Ja si osobne myslím, že niekto naschvál otvoril kryt, nasypal tam proste piesok, niečo ako poistný podvod. Neviem, či to je v tej dobe bolo nejak možné, alebo to je niekto spravil naschvál len tak niekomu, ale myslím si, že aspoň olej by tu bol. To vyzerá, ako keby to bolo od Noty, že sa do toho motora zabudla dať olejová náplň a niekto to proste len tak bez mihnutia oka zasypal pieskom, lebo pochybujem, že ten piesok by sa tam nejak mal dostať sám. Čo si o tom myslíte? Napíšte mi do komentárov, budem veľmi rád. Tento motor tak či tak sa ide rozoberať. Ja som to chcel natočiť len kvôli tomu, ako nejakú takú zaujímavosť. Tak nakoniec mi to nedalo, našiel som dokumentáciu. Tuším na presne túto motorku by to malo byť. A toto tu by malo byť poskladané v poriadku. Aj ten princíp funkčnosti. Tento drapák, aj všetko tu, žiadny kolík by nemal byť, čiže kolík tu není. Medzi tým som povysával ten priestor, čo to išlo. Aspoň ako tak. A napadlo ma, že asi jediný problém, prečo to neradí, je táto kulisa tu. No. Lebo je proste zatuhnutá, nedá sa s ňou hýbať. Proste je zahrzavená. Neviem, jak sa tam dostala vlhkosť, ale asi cez toto odvetrávanie, tuším to odvetrávanie kľúkovej skrine. Tak som dostal vlhkosť a zahrdzavelo to, je to zatuhnuté. Tak asi to nechám teraz na noc v petroleji, zmiešam asi s naftou, tuším, nech to troška povolí. A to troška mosaznou kevkou očistím, čo to pôjde, možno to skúsim rozhýbať. Snad to pomôže, prelečím plochy silichromom, nejakou leštiacou pastou, nech to rozhýbe. Snad sa to bude dať zachrániť, podľa mňa. Tým pádom možno aj prevodovka bude v poriadku. Tu vám ešte rýchlo ukážem nové luka svetla. Navíc taký konektor. Tak snad to bude to isté a bude sa to normálne zapojiť. Toto je pôvodný Preston blatník, ktorý bol na motorke, má už to čosi to asi za sebou. Som si premyslel, že či sa tak odráža svetlo od neho, že taký biely, ale asi nie. Ale kebyže moc chcem, sa dá zachrániť, dá sa pekne vyšmirglovať a teplozlučnou pištolou to zahriať, aby sa to zlialo dokopy. Ale mám tu takýto nový, tiež Preston. Či ten sa tam asi nahodí a ten druhý si dám do zálohy. Pôvodné kolesa Barum majú ešte úplne skoro nový normálne dezen. Fakt je úplne jak nový. A
čo som bol prekvapený, keď sa nafúkali, tak normálne držia tlak. Jazdiť na nich isté nebudem, to pôjdu tiež nové, nejaké dobové porateke, tak aké sa na ňu hodia. Ja by som chcel skôr na nej tak cestovať, nejaký menší drapak dozadu, taký decentný. Nech to troška neruší zlaté motorky, lebo ak tam budú nejaké cestné plášte, tak to vôbec nebude vyzerať dobre. Nech to je také decentné. Nech to proste patrí k tej motorke, k tej charakteristike. Ešte ma napadla jedna vec. Pozrieme si Rafik, ktorý je tu na značky Acront. Ešte je tu pekne nálepka. Pekná zachovala. Toto je z vidlice, jak teče. To sa porobí. Tu si ukážeme ešte hlavu. A je tam NGK sviečka nahodzená. Tá sa iba vyčistí a ku môjmu prekvapeniu tu aj není moc karbon. Na všetkých motorkách tu väčšinou býva karbon. Tu na to je v celkom poriadku. Asi to je tým nájazdom. A ešte taká otázka, ak by niekto vedel. Dajú sa zohnať niekde tvrdšie pružiny alebo niečo, lebo mne príde strašne mäkká tá vidla. Ja mám 100 kg a myslím, že by bolo vhodnejšie ju mať troška tvrdšiu alebo takýto fail tu na v priamom vysielaní. Nevadí, zachránil som to. Kým to nie je Aprilia svetlo, tak je dobre. To stojí inak inú raketu. Tomu snáď nič nebude. Tu je troška také vycvaknuté. Ešte tu chýba ten nátrubok. Ten druhý, čo ide do valcu, ten viem, že sa dá kúpiť. Takže tak postupne ju dorobiť a tak robkať, čistiť. Takže držte mi palce a budem isto informovať, keď rozhodím ten motor alebo niečo na motorke spravím. Zase spravím nejaký update. Ak vás to bude zaujímať, tak kľudne natočím, napíšte nejaké otázky, odpoviem potom v ďalšom videu. Takže zatiaľ sa majte.